Ani dnes neostanete bez aktuálnych správ z Michaloviec, srdca Zemplína. Vítajte pri novinách Mistral. Primátor vymenoval nových aj staronových riaditeľov školských zariadení. Zároveň poďakoval tým, ktorí sa rozhodli v školstve skončiť. Letná turistická sezóna na Šírave a Vinianskom jazere je oficiálne otvorená. Starostovia okolitých obcí očakávajú vysokú návštevnosť. Stredná odborná škola technická z projektu obchodného centra vlastnými silami vynovila staré átrium. Plánujú ho využívať na výučbu aj oddych. Primátor William Záhorčák vymenoval riaditeľov vzdelávacích inštitúcií v zriaďovateľskej pôsobnosti mesta. Na čele základných, materských škôl a základnej umeleckej školy budú najbližších 5 rokov. V zmysle právnych predpisov boli na základnej umeleckej škole a materských školách výberovými komisiami školské rady. V rámci základných škôl to boli okrem školských rád aj delegovaní zástupcovia odboru školstva okresného úradu v sídle kraja a štátnej školskej inšpekcie v Košiciach. V závere celého procesu podľa platného zákona zvolených kandidátov posudzoval primátor. William Záhorčák ocenil pamätnými plaketami riaditeľov, ktorí odchádzajú z funkcií. Prevzali si ich za riadiacu a pedagogickú činnosť. Mesta zaželal staronovým a novým riaditeľom veľa pracovných úspechov. Ich funkčné obdobie sa začne 1. júla. Dnes sme do funkcie uviedli 8 staronových riaditeľov a 4 nových, tak s tým staronovým aj novým v prvom rade želám, aby ich riadiaca práca bavila, aby ich uspokojovala, aby dokázali zo svojich škôl urobiť atraktívne pracovné prostredie, tak pre žiakov, ako aj pre zamestnancov školy. A v neposlednom rade im želám, aby prinášali alebo vydávali len rozumné rozhodnutia, len tie, ktoré ich školy a aj školstvo Michalovce posunú dopredu. Na základnej umeleckej škole zostane riaditeľkou Alena Hersteková. Na druhej základnej škole na Švermovej ulici sa riaditeľka Ivone Kobylicová rozhodla ukončiť pedagogickú činnosť. Jej nástupcom sa stane Ján Džara. Na štvrtej základnej škole na Komenského ulici rada školy nevybrala žiadneho kandidáta na riaditeľskú funkciu. Preto zatiaľ nie je známe, kto nahradí Severína Činčára, ktorý sa rozhodol ukončiť pedagogickú činnosť. Tak na tretej ako aj na štvrtej základnej škole budú do uskutočnenia výberových konaní vymenovaní poverení riaditeľ. Na čele 5. základnej školy na Školskej ulici už nebude stáť Ladislav Viest. Rozhodol sa ukončiť pedagogickú činnosť. Riaditeľom sa stane Miroslav Mach. Tak moje cieľe a plány, vízie, predstavy sú tie, že by som vlastne chcel pozvihnúť úroveň školstva. V podstate, lebo ja som v podstate prišiel do školstva po určitých rokoch práce v súkromnom sektore. A vidím hlavne ten veľký rozdiel, čo bolo predtým, čo je teraz. Chcel by som preniesť niektoré veci, ktoré poznám súkromného sektora práve do školstva, hlavne čo sa týka efektivity vyučovania a vlastne vytvárania prostredia pre ľudí a pre mojich spolupracovníkov a zamestnancov. Na 6. základnej škole na Okružnej ulici bola vo funkcii potvrdená doterajšia riaditeľka Eleonora Kanovcová. Pri sústavnej zmene legislatívy určite nás čakajú nové veci a stále sa musíme posúvať dopredu. Ak chceme kvalitu školy zachovať a posunúť ďalej, musíme sa vždy snažiť stále viac a viac, ale je pravda, že skúsenosti človek má oveľa viac ako začínajúci a to sa budem snažiť zúročiť. Na 7. základnej škole na Krymskej ulici bola za novú riaditeľku vymenovaná Katarína Novotná, ktorej funkčné obdobie sa začalo už 1. júna. Základnú školu Pavla Horova naďalej povedie Slavko Pavolko. Spolu s Eleonorou Kanovcovou sú najdlhšie slúžiacimi riaditeľmi základných škôl z riaďovateľskej pôsobnosti mesta. Vo funkciách sú 15 rokov. V rámci materských škôl nastanú zmeny na 2 riaditeľských pozíciách. Vo funkcii nebude pokračovať Drahomíra Pastyriková z 9. materskej školy na Komenského ulici. Nahradí ju Gabriela Melníková. Riaditeľkou nebude ani Emília Koribaničová z 22. materskej školy na Švermovej ulici. Vystriedajú Mária Gaľová. Na ďalších materských školách sa na riaditeľských miestach nič nezmení. Najdlhšie slúžiacou riaditeľkou je Eva Kostovčíková z 18. materskej školy na Leningradskej ulici. Do funkcie nastúpila ešte na začiatku 90. rokov. V areáli motela Kamenec slávnostne otvorili letnú turistickú sezónu na Zemplínskej Šírave a Vinianskom jazere. Žánrovo pestrý program bol určený všetkým vekovým kategóriám. Otvorenie sezóny tentoraz zorganizovala obec Klokočov. Zúčastnili sa na ňom zástupcovia ministerstva dopravy a výstavby Slovenskej republiky, Košického samosprávneho kraja, Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu a mesta Michalovce. Po príhovoroch nasledovalo symbolické odomknutie vôd Zemplínskej Šíravy a Vinianskeho jazera. Prebiehalo v réžii čestného riaditeľa Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu Jána Ďurovčíka. K začiatku novej turistickej sezóny neodmysliteľne patria rôzne želania. Mňa sezóna prekvapuje každoročne, ale myslím si, že tými pozitívnymi vecami,
a verím tomu, že jej úroveň bude stále len a len stúpať. Tak hlásia nám horúce a pekné leto, tak dúfajme, že nám to vydrží, ale samozrejme pomedzi to si prejme aj trošku dažďa na osvieženie, takže verím, že to počasie nám bude priaznivo naklonené. Od tejto letnej turistickej sezóny očakávame hlavne, aby bolo pekné počasie, aby sme mali veľké množstvo spokojných návštevníkov, spokojných zamestnancov, ktorí sa o nich budú starať a hlavne, aby sa nikomu nič nestalo a aby sme po letnej turistickej sezóne mohli spokojne bilancovať. Zástupkyňa Košického samosprávneho kraja sa na rekreáciu na Zemplínskej šírave pozrela v širších súvislostiach. Zemplínska šírava ako najväčšia vodná nádrž na územie Košického kraja predstavuje raj pre vodnú turistiku a vyznavačov všetkých vodných športov. Našim cieľom je ale prijímať opatrenia, ktoré predĺžia sezónnosť na Zemplínskej šírave, tak aby prichádzali tu na ľudia od toho mája a zdržiavali sa až do toho októbra. To znamená hľadať iné formy turizmu a podporovať rozvoj iných foriem turizmu, ako je napríklad cykloturizmus a iné formy vidieckého cestovného ruchu. Za týmto účelom Košický samosprávny kraj pracuje na rozvojovom projekte. Týka sa plánovaného budovania Zemplínskej cyklomagistrály, kde by mohli rekreanti a ľudia z blízkych obcí aktívne tráviť voľný čas. Tým by sa mohlo významne prispieť k rozvoju cykloturizmu. Na túto tému sa podrobne hovorilo aj na zasadnutí predstavenstva Zemplínskej oblastnej organizácie cestovného ruchu. Príspevok na túto tému sme odvysielali v jednom z marcových vydaní novín Mistral. V kultúrnej časti sa najväčšia pozornosť upierala na slovenského Freddyho Mercuryho, ktorým je už takmer 30 rokov Košičan Peter Pačut. Zaujímalo nás, aký má vzťah k Zemplínskej šírave. Na jej brehoch už niekoľkokrát spieval hity legendárnej skupiny Queen. Ja som východňár a za to sa nehambím, som veľmi hrdý, lebo všetko dobre ide z východu. A šíravu mám strašne rád, lebo to je fakt Slovenské more a malo by byť viacej spropagované vo svete. To je jedna vec. A druhá vec, nechodím tu veľmi často. O kvalitný program sa postarali aj žiaci z Michalovskej súkromnej základnej umeleckej školy Talentum. Zaujala aj bubnová show v podaní skupiny Batida zo Svitu. Letná turistická sezóna na Zemplínskej šírave a Vinianskom jazere potrvá do konca augusta. Nedávno otvorili dve nové centrá v zriaďovateľskej pôsobnosti Košického samosprávneho kraja pre rodiny s deťmi, respektíve rodiča s dieťaťom. Jedno z nich aj v Michalovciach. Okrem ubytovania tu získajú klienti aj sociálne či právne poradenstvo. Od 1. januára funguje krízové centrum pri Anima, domove sociálnych služieb v Michalovciach. Nedávno ho navštívil aj predseda Košického samosprávneho kraja Rastislav Trnka. Centrum, respektíve útulok, má byť zázemím pre matky alebo rodiny s deťmi v kríze, ak napríklad prídu o bývanie a nemajú zabezpečené základné životné potreby. Aktuálne je v Košickom kraji v evidencii 71 ľudí, ktorí čakajú na túto pomoc. Klienti okrem ubytovania získajú sociálne poradenstvo v prípade potreby aj obuv a ošatenie. Personál im pomôže pri hľadaní zamestnania, trvalého bývania mimo zariadenia, s výchovou detí či hospodárením s financiami. V útulku nájdu aj pomoc pri komunikácii s inštitúciami ako súd, úrad práce, sociálnych vecí a rodiny či exekútormi. Zariadenie vzniklo už pri existujúcom domove sociálnych služieb s komplexnou ponukou služieb vrátane včasnej intervencie. Kapacita je 15 miest. V Michalovciach sú v súčasnosti umiestnené 4 matky a 9 detí vo veku od 2 do 17 rokov. Druhý útulok s rovnakou kapacitou otvorili v zariadení Lumen v Trebišove. Členovia Michalovského klubu Zväzu vojakov Slovenskej republiky sa stretli pri príležitosti 25. výročia svojho vzniku. Súčasťou programu, ktorou sa zúčastnili hostia zo zahraničia, bolo zhodnotenie činnosti klubu. Rezonoval najmä fakt, že tento klub vznikol 28. augusta 1994. Iniciátormi myšlienky jeho založenia boli vtedajší náčelník okresnej vojenskej správy Pavol Bednár a jeho spolupracovníci. Vznikol predovšetkým preto, lebo stúpal počet ľudí, ktorí odchádzali z armády do výsluhového dôchodku. Zakladatelia klubu im chceli rôznou formou podať pomocnú ruku. Založili taký klub, dá sa povedať, klub vojakov vojenských dôchodcov. To bol prvý ich krok s tým, že
ten klub mal nejakým spôsobom buď obhajovať sociálne istoty týchto ľudí, mal nejakou formou napomáhať im v riešení problémov, ktoré vznikali odchodom do zálohy. Mal napomáhať takej činnosti, aby tí ľudia sa ešte stretávali, aby neostali bokom. Ako odznelo na slávnostnom stretnutí, ktoré viedol predseda klubu Jan Dobrovoľský, členmi klubu sú hlavne bývalí profesionálni vojaci. Vojaci, ktorí sú poberateľmi výsluhových dôchodkov, ďalej členkami, máme členky, sú dámy, ktoré boli manželky bývalých vojakov, ktorí už nie sú medzi nami. A ďalší sú, tak my tomu hovoríme, sympatizanti. To sú ľudia, ktorí dokážu a chápu našu súčasnú obranu, stratégiu našej armády. Členovia, ktorí boli v klube počas prvých rokov jeho fungovania, sú zaznamenaní v ucelenom písomnom dokumente. Klub vyvíja rôzne aktivity. Predčasom prišiel s myšlienkou pravidelného organizovania pietného aktu pri príležitosti Dňa vojnových veteránov, ktorým je 11. november, je známy aj ako Deň červených makov. Ide o spomienku na obete všetkých vojnových konfliktov. V Michalovciach na staršom mestskom cintoríne sa tento pietný akt uskutočnil celkovo 6 krát, na čo sú členovia klubu hrdí, vyvíjajú aj inú činnosť. Realizujeme pre svojich členov zájazdy, jednak také rekreačné zájazdy na kúpaliska, hlavne v Maďarskej republike. Ďalej organizujeme športové súťaže, treba z bowlingu, v tenise. Členovia klubu majú mnohé aktivity zaznamenané v kronike, v ktorej je aj množstvo fotografií. Svoju činnosť každoročne hodnotia v priebehu januára na členskej schôdzi. Na slávnostnom stretnutí boli za príkladnú spoluprácu pamätnými plaketami ocenení zástupca prezidenta celoštátneho zväzu vojakov zo susedného Maďarska Lajos Eškyt, predseda klubu vojakov z Nýreďházy Ištván Sluk, predseda zväzu vojakov Slovenskej republiky Eugen Bitera a zástupcovia klubov vojakov z rôznych slovenských miest. Stredná odborná škola technická na Kapušianskej ulici slávnostne prestrihnutím pásky otvorila vynovené zelené atrium, určené žiakom, pedagógom, ale aj návštevníkom tejto školy. Obnova oddychovej zóny školy sa podarila vďaka hypermarketu Tesco Michalovce, ktoré vyhlásilo výzvu Vy rozhodujete, my pomáhame na podporu komunít Zemplína. Do tejto výzvy sa zapojila aj stredná odborná škola technická, ktorá plánovala skrášliť priestor v škole, vytvoriť a rekonštruovať atrium. Vďaka zákazníkom, ktorí nám darovali žetóny pri nákupe, sme vyhrali grant 1300 eur, čiže prvé miesto. Zo získaných financií kúpili materiál. Na prácach sa podieľali majstri odborného výcviku, žiaci aj pedagógovia. Robili omietky, dlažby, nátery, drevené konštrukcie a bazén. Keďže vlastne veľké úsilie nám to akože vyžadovalo, lebo možno výzva je jednoduchá vec, spracovanie projektu, už to teraz môžem konštatovať, že je jednoduchšie získať peniažky, ale tá reálna práca si vyžaduje odbornú spoluprácu a čas. Materiál, ktorý treba zháňať a zháňal sa vlastne trošku zložitejšie cez výberové konania. Čiže toto nás trošku zbrzdilo, ale napriek tomu to úsilie stalo za to. Od dňa slávnostného otvorenia slúži priestor na zážitkové učenie a cez prestávky na oddych a relax. Je to veľmi pekné dielko, o to viac ma teší, že na tom má podiel aj náš žiak. Vlastne vytvorili sme si oázu takého pokoja a na druhej strane ma teší aj to, že taká obchodná spoločnosť nerieši len svoje záujmy, ale snaží sa trošku prispievať aj ku zlepšeniu životného prostredia. V ostatnom čase sa toho veľa hovorí, čiže je to len malá kvapka v mori, ale ja si myslím, že to prispieje aj k tomu, aby naši absolventi získali nejaký kladný vzťah k takýmto aktivitám aj celkovo k životnému prostrediu. Mňa to teší trikrát, jak som povedal, pretože ja som bývalý žiak tejto školy, predtým to bolo stavebná, a teší ma to ako za našu spoločnosť a takisto za našich zákazníkov, ktorých bolo veľmi veľa, bolo skoro 15 tisíc, ktorí hlasovali za tento projekt. A tu je vidieť výsledok, čo všetko sa podarilo za tieto peniažky urobiť, čo pomôže študentom, žiakom, ale aj učiteľom a možno aj návštevníkom, že si to oddychnú. V budúcnosti tu plánujú revitalizovať aj ďalšie 3 atria, ktoré skrášlia rozsiahly priestor školy.
Malá galéria Dodo, nachádzajúca sa v presklenom výklade obchodného domu Jednota, ponúka poslednú zradu výstav s názvom Pôda. Predstavuje ju Peter Králik. Michalovčan Peter Králik je pedagóg a riaditeľ na základnej umeleckej škole v Strážskom. Venuje sa maľbe, objektu, sochárstvu, videoartu, performancii a inštalácii zasahujúcej do landartu. Všetky tieto aktivity súvisia s jeho kľúčovým autorským konceptom agroartu. Aj aktuálna výstava je súčasťou tohto umenia, ktoré súvisí s prírodou. Pôda z pohľadu výtvarníka predstavuje základ všetkého. Z pôdy vychádza aj vlastne jedlo. Aj celá moja tvorba je spätá s pôdou. Vernisáž otvoril hudobný hosť Raptor Koch z Jasenova, ktorého hudba je tak trochu spätá aj s poľnohospodárstvom. Petrova výstava je prvou aj poslednou sprístupnenou aj zvnútra galérie. Predstavuje 4 obrazy umiestnené na balíkoch sena. V maľbe Králik využíva väčšinou polia a krajiny z vtáčej perspektívy. Jedno z diel je vytvorené kukuricou. Ďalšiu maľbu pomenoval alternatívne ihrisko, ktoré je v tvare písmena F, pripomínajúce Facebook. Vytvorená však bola v čase, keď ešte táto sociálna sieť neexistovala. Iným môže pripomínať futbal. Ďalší obraz je pôdorys Topoľan, kde aj žijem. A je to taký štilizovaný pôdorys. Tretí obraz je Cesta z roku 2008. A to je vlastne taká charakteristická maľba tých mojich malieb z tohto obdobia. Momentálne novšie maľby mám inde vystavené. Tak ako na všetkých Petrových výstavách, aj na tejto nechýbal čerstvo upečený chlieb s nápisom Agroart. Táto myšlienka vznikla v čase jeho štúdia na vysokej škole. Odvtedy je jeho tradíciou prinášať chlieb a ponúkať ho návštevníkom. A je to umenie spojené s poľnohospodárstvom. Vlastne sa snažím aj tú prácu poľnohospodársku svojim pohľadom umeleckým, kreatívnym ukázať ľuďom, že vlastne to poľnohospodárstvo je krásna vec, však vlastne kvôli tomu, aj vďaka tomu žijeme, jeme. Momentálne autor vystavuje v nedalekom Kaštieli v Snine, ale aj v Poľsku a Belgicku. Je rád, že aj v rodnom meste mohol ukázať kúsok zo svojej tvorby. Projekt Galéria Dodo vznikol vďaka Fondu na podporu umenia. Výstava Pôda v Malej galérii Dodo potrvá do 12. júla. Galéria Zemplínskeho osvetového strediska aktuálne predstavuje obrazy z dielne výtvarníka Eugena Ochmana. Výstava nesí názov Stvorby. Autor vystavuje viac ako 50 farebných aj čierno-bielých diel. Grafiky a kombinované techniky, prevažne z papiera, rozdielil do jednotlivých cyklov. Napríklad kalendárne významné dni, ročné obdobia, pavučiny a iné. Pavučina je úžasný taký výtvor a na niektorých obrazoch som použil tento motív, ktorý vrcholí potom v obraze arachnofóbia, ktoré je vlastne kombinácia grafických techník, koláže a perokresby. Niektoré obrazy sú ladené polychromaticky, viacfarebne, iné monochromaticky, čiže jednofarebne. Sú štylizované až abstraktné. Autor sa nevyhýba ani realizmu. Dôkazom sú práce s názvom Prvý sneh a Pred žatvou. Použije farebný papier. Vlastne je to taká, skôr by sa dalo povedať, mozaika. Papírová mozaika. No a potom kombinované techniky, kde používam grafické techniky, perokresbu trebárs plus koláže. Obrazy nesú pomenovania ako motýle, aprílové cestovanie vlakom, oko či katastrálna mapa. Tvorba s papierom Hochmana veľmi baví, nachádza v nej oddych a uvoľnenie. Každý vystrihnutý kúsok papiera môže vďaka nemu dostať nový život. Výstava Stvorby Eugena Hochmana v Galérii Zemplínskeho osvetového strediska potrvá do 28. júna. Žiaci Michalovských základných škôl si zábavnou náučnou formou preverili svoje znalosti o meste, ktoré je srdcom Zemplína. Stalo sa tak na 14. ročníku dejepisnej súťaže s názvom Michalovce, naše mesto, jeho minulosť a súčasnosť.
Vyhlasovateľom súťaže je mesto Michalovce. Organizačne sa na nej podieľa základná škola Musona v spolupráci so Zemplínskym múzeom. V priestoroch Zlatého býka sa stretlo 7 trojčlenných súťažných družstiev z mestských základných škôl. Súťaž bola zameraná na históriu a súčasnosť nášho mesta. Pozostávala z viacerých kôl. V prvom deti písali test z histórie a súčasnosti Michaloviec. V ďalších kolách odkrývali obrázky budovy, pamätihodnosti a osobnosti. Vyfarbovali erb a písali básne na tému európskeho mesta športu. Zážitkom pre nich bola identifikácia muzeálnych predmetov. V spolupráci so Zemplínskym múzeom, ktorú si veľmi pochvaľujeme, náš organizačný výbor, skutočne im patrí za to veľká vďaka, prinesú sa exponáty zo Zemplínskeho múzea a sú zakryté všetky plachtou. Každé súťažné družstvo vyťahuje si naslepo jeden exemplár a ho majú popísať, na čo slúžil, pomenovať ho majú a tak ďalej. Čiže sú to rôzne predmety našich predkov, našich starých mám, dedkov, pradedkov, prababičiek. A to je na tomto krásne, že si tie deti pripomínajú a vedia porovnať s tou modernou, dnešnou, ja neviem, nástrojom, moderným nástrojom, modernou technikou a tak ďalej. Čiže je to také aj humorné, aj zábavné. Niekedy sa trafia, inokedy povedia úplne niečo iné, že im to iné pripomína, ale je to, ja si myslím, že veľmi na dobro veci, lebo aj s týmto treba vedieť, narábať a poznať. Žiaci sa na súťaž pripravovali systematicky dlhšiu dobu. Pomocníkom im boli rôzne naučné knihy, publikácie o meste či internet. Tak som čerpal informácie z kroník, z záznamov mesta, ako aj z internetu. A tam som sa dočítal o meste, informácie, o aké tu boli prírodné podmienky, ako počas tých rokov mesto vznikalo, čo všetko tu pribúdalo, ako sa menila tvár krajiny. A čo žiakov o Michalovciach zaujalo najviac? Veľmi ma zaujala vlastne história Michaloviec a aj dvorná dáma Sisi, vlastne Irma Starajová, je takým mojim, dá sa povedať, idolom, čo všetko zažívala, vlastne keď chodila po celom svete, no po Európe. No a všetka tá história okolo Michaloviec, to je krásne. Káštia Michalovský, je pekná budova, historická. Pôvodne na jej mieste, keď stál ešte ten hrad, vodný hrad, tak ma zaujímalo a podľa toho, ako som čítal, tak som si predstavoval, že asi ako mohol vyzerať. Mňa osobne veľmi zaujíma židovská tematika a zaujalo ma vlastne, čo som vôbec nevedela, že v meste Michalovce niekedy stála synagóga, ktorá bola vlastne zbúraná. Deti sa aj vďaka tejto súťaži oboznámia s rodným mestom, jeho dejinami, spoznajú významné osobnosti Zemplína a takto si obohacujú vedomostný aj intelektuálny obzor. Občianske združenie Nová cesta zorganizovalo v Zemplínskom osvetovom stredisku 15. ročník detskej súťaže Malé čierne perličky. Účastníci predviedli spevácke a hudobné nadanie aj výtvarný talent. Súťažilo sa v štyroch kategóriách. Jednou z nich bolo prednes básni v slovenskom a rómskom jazyku. Deti si vyberajú najčastejšie rómskych autorov, tých, ktorí sú žijúci, ale aj tých, ktorí už sa vlastne dostali do literatúry a sú známejší. Raz ich zastihla noc rovno pri rómskej osade. Rómovia ich prichylili, dali im vody i chleba a ponúkli aj miesto pri svojom ohnisku. Rómske deti predviedli svoj umelecký talent aj počas solového spevu. Výber piesní mal svoje špecifiká. Rómske deti spievajú pesničky starých ľudí, svojich otcov, matiek a udržujú aj tú najstaršiu kultúru. A tej novodobej kultúre u nás sa vlastne pridržiavajú málo. Yeah.
Ďalšou kategóriou bola hra na hudobnom nástroji, kde mladí školáci takisto predviedli umelecký talent. Súčasťou podujatia Malé čierne perličky bola aj výtvarná súťaž, v ktorej stvárnili rôzne motívy zo života Rómov. Celkové sa na tomto podujatí zúčastnila 60 žiakov zo základných škôl v Trebišove, Pavlovciach nad Uhom, Malčiciach a iných obciach. Účinkovanie súťažiacich zhodnotila porota, ktorej boli pedagógovia zo základných škôl a zástupca Zemplínskeho osvetového strediska. Súťaž už má peknú tradíciu. Tá rómska kultúra je veľmi bohatá, má veľa toho do seba, pretože vlastne majú krásne piesne, majú krásne tance, je to živý prejav ich kultúry. A som rada, že naozaj, že sa to stále každoročne koná. S letom prichádza aj čas dovoleniek, oddychu a zábavy. Kultúrne leto v Michalovciach a blízkom okolí bude pestré. Divákom, ktorí nás sledujú v premiére, ponúkame pozvánku na Michalovský desky na tribúne na námestí Osloboditeľov. Už v piatok 21. júna od 18.30 sa tu predstaví najprv divadelný súbor Hviezdoslav zo Spišskej Novej Vsi. Po ňom vám o 19.30 herci z divadla pri Fontáne predvedú, prečo je na Valale šumne. Jánske ohne nad Šíravou sa rozhoria v sobotu 22. júna. Program na Vinianskom jazere začína už od 14. a pokračuje až do neskorej noci. Aj neďaleké Sobrance majú čo ponúknuť v kultúre, napríklad jedinečnú výstavu Party v 21. storočí, ktorá putuje s veľkým a pozitívnym ohlasom po celom Slovensku. Do 4. augusta ju môžete vidieť v Rušajovej vile. V rámci podujatia Sobranské dobroty v nedeľu 23. júna môžete navštíviť aj pestrý zábavný program na mestskom futbalovom štadióne. Čo sa sníva trpaslíkom je názov divadelného predstavenia Radošinského naivného divadla vo Veľkej sále Mestského kultúrneho strediska v nedeľu 23. júna o 19. Réžiu tradične zrealizoval Stanislav Štepka. Počas letných mesiacov sa aj tento rok koná cyklus organových koncertov, začína 27. júna a končí 29. augusta. Všetky koncerty sú v rímskokatolíckom kostole Narodenia Panny Márie. 28. júna začína trojdňová udalosť roka pre milovníkov starých aut. Zemplín Veterán Rally štartuje s bohatým sprievodným programom v piatok z Michaloviec. Pokračuje v sobotu 29. júna jazdou a zastávkami po Šírave a Zemplíne a končí v nedeľu na poludne opäť v Michalovciach pri obchodnom centre Zemplín. Sledujte podrobný program Zemplín Veterán Rally a dozviete sa všetko dôležité. Zemplínska knižnica Gorazda Zvonického pozýva do svojich priestorov pozrieť si do 28. júna výstavu z histórie športu v Košickom regióne. Michalovská hvezdáreň pripravila v júni program pri príležitosti 50. výročia pristátia prvého človeka na mesiaci. Na program je potrebné vopred sa objednať, rovnako ako aj na pozorovanie letnej oblohy, ktoré sa uskutoční iba v prípade aspoň 5 záujemcov. Galéria Mestského kultúrneho strediska ponúka netradičné spracovanie vlny v obrazoch, odevoch, šperkoch dvoch výnimočných umelkýň Olgy Dzurovej a Emílie Rudincovej. Výstavu si v galérii môžete pozrieť v pracovných dňoch do konca júna. Súčasťou letnej sezóny na Šírave je aj amfiteáter v stredisku Lúč. 4. júla vás tu zabaví hudobná formácia Ščamba. Posledná z radu výstav v tzv. Galérii pod Dodom prebieha práve teraz. Autor Peter Králik pokračuje v environmentálnych témach svojich predchodcov. Príďte sa pozrieť do 14. júla na to, ako poňal pôdu. Pre dnešok je to všetko, čo pre vás náš televízny štáb zmapoval počas týždňa. Nájdete si pre nás čas aj na budúce. Dovidenia. Vonku sú niekoľko týždňov vyššie teploty vzduchu, s tým je spojené zvýšené riziko vzniku požiarov. Zatiaľ ich v horúcom počasí nebolo veľa, dá sa však predpokladať, že v nasledujúcich mesiacoch sa ich počet zvýši. V tomto roku bolo zatiaľ najviac požiarov spojených s vypaľovaním trávy a trávnatých porastov. Pri výjazdoch do terénu sú hasiči vo výbornej kondícii, čomu napomáha pravidelný odborný výcvik. O týchto ale aj iných témach som sa v diskusnej relácii Žihadlo rozprával s riaditeľom okresného riaditeľstva hasičského a záchranného zboru v Michalovciach.
Hlavkovciach Martinom Tejgim a vedúcim oddelenia požiarnej prevencie Dušanom Guľašom. Žihadlo si v premiére môžete pozrieť už v piatok 21. júna o 18. hodine. Reprízy budú na programe v nasledujúcom týždni, presnejšie v pondelok a stredu, takisto so začiatkom o 18. hodine. Tohtoročné vydanie novín Michalovčan je v novinových stánkoch a na vybraných miestach k dispozícii zdarma od piatka 21. júna. Prináša informáciu o projekte revitalizácie lokality Hrádok. Dozviete sa o dobrovoľníckych aktivitách firiem v meste aj o vymenovaní nových riaditeľov škôl. Primátor vyhlásil výberové konanie na pracovníka strediska osobnej hygieny na Angimline. Ďalšia strana sa tradične venuje kultúre a školstvu. Prečítajte si články poslanca Národnej rady aj poslanca Mestského zastupiteľstva. Pozrite sa, či v najbližších dňoch nenastane plánovaná odstávka elektriny aj vo vašom bydlisku. Na poslednej strane je športový kalendár na 2 týždne. Noviny Michalovčan čítajte aj na mestskej webovej stránke.